Takže začíname 4. hodinou a má názov taký príznačný a veľmi dôležitý a volá sa vzdelávanie ľudí. Takže ideme sa rozprávať o vzdelávaní ľudí. Toto je mimoriadne dôležitá hodina, aby ste si uvedomili, že ak chcete niečo dosiahnuť v živote, ale aj v FG, tak bez toho vzdelávania to nepôjde. To je naivný človek, ktorý si myslí, že tu urobí kariéru, keď sa nebude vzdelávať a pracovať na sebe. Takže čím väčšiemu počtu ľudí pomôžete v osobnom rozvoji, tým viac rozmerov získajú aj vaše sny. Inými slovami, keď si chceš postaviť takú záhradnú chatku, tak to zbucháš aj sám. Na to nepotrebuješ nikoho. Si skočíš do úrod tam, nakúpiš tyčky, pozbíjaš to, vrtačky a tak ďalej, urobíš si to sám proste. Ale už keby si chcel stavať dom, nejaký dvoj, ktorý podschodovú vilu, tak tam sa dosypeš. Nevykopeš ani základy. Takže na to už potrebuješ buď ťažké prachy a zaplatiť firme, alebo potom vedieť. A urobiť si to sám, ale aj s ľuďmi. Bez ľudí to nepôjde. Ani firma to nerobí sama, ona to robí s ľuďmi. Takže čím väčšie ciele a sny, tým viac ľudí budete potrebovať. To je logické. Keby si chcel vystúpiť sám na Mount Everest, nevystúpiš. To sa nedá. Hej. Tam musíš mať za sebou celý tým ľudí, ktorí sa tam vôbec dostanú hore, do tej výšky. Ináč by si tam zahynul. A až ten posledný výstup robíš už ty sám. To je ten konečný posledný výstup. Aj to nejdeš sám, lebo ideš v trojici alebo v dvojici. Takže vždycky v dvojici. Takže inými slovami, keď chceš byť len taký živnostníček a od slova uživiť sa, dako, tak si rob sám. Nepotrebuješ na to nikoho. Ale keď chceš zarábať slušné peniaze, pravidelný príjem a ešte aj rastúci, tak na to potrebuješ toto. Potrebuješ ľudí, pretože tých ľudí to musí niekto naučiť. A kto ich to môže naučiť? Tak mi to sám vie. Chápeme? Ty môžeš naučiť len to, čo ty vieš. Takže, a kto ich môže vzdelávať? Ten, čo niečo vie. Čo je pekné, že vy nemusíte čakať 8 rokov, kým sa postavíte na nohy a po 8 rokoch vykročíte, akože idem si založiť firmu, ale vy to môžete robiť súbežne. Čiže kontinuálne alebo plynule. Ako? No, že ja začnem, naučím sa ABC a už učím ABC tých svojich ľudí, ktorí začínajú. Ja sa medzi tým učím FG. Rozumiete? Čiže ty máš stále čo naučiť. Otázka znie, tí ľudia, ktorí majú záujem o veľké ciele, tak budú počúvať toho, kto ich tam dovedie. A keď ma máš čo naučiť, tak u teba som v učení. Ale už keď mi nemáš čo dať, tak hľadám iného učiteľa. Chápeme? Lebo ty už mi viacej nedáš. Viem to, čo ty, a ty už ďalej nevieš mi dať nič. Tak ale ja chcem ísť ešte ďalej, lebo ty si už na svojom, ty si spokojný, lebo si dosiahol to, čo si chcel. Ale ja nechcem iba tam ostať, ja chcem ísť ďalej. Tak budem si hľadať iného učiteľa. A toto je tá podstata multilevel. Ale aj život je taký. Aj život je taký. To platí všade, nielen v zamestnaní, to platí všade. Keď ti už zamestnanie nemá čo dať a nerastieš, tak ideš preč. A hľadaš inú firmu, ty môžeš sa niečo zlepšiť. Dobre, takže máme také 3 skupiny ľudí. To sú tí, ktorí radi pracujú v skupine pod niečím veneným. To sa volá, že zamestnanec. Ja nechcem mať žiadne starosti, ja chcem peknú výplatu dostať a ja si chcem občas zaradávať, že je malá výplata. A on je šťastný. Potom je druhá skupina, ktorí pomáhajú druhým pracovať lepšie a riadia ich. To sú manažeri alebo riadiaci pracovníci. A ďalšia skupina, ktorí sa snažia vytvoriť lepších ľudí. A oni ich vedú. Pod ich vedením vytvárajú lepších ľudí, kvalitatívne lepších ľudí. A to sa volá líder. Takže tu máte, neexistuje nič iné medzi tým. To sú len 3 veci.
Lebo vy mierite na lídra. A kto ťa má doviesť k líderstvu? Iba líder. Koniec. Hej. Prvé dve sú spojené so zamestnancami na určitých rôznych pozíciách a u nás je to vlastne, ja sa chcem stať lídrom. Hej. Chcem byť na líderskej pozícii a chcem vytvárať lepších ľudí. Chcem pomáhať ľuďom, hej, aby sa uzdravovali a zároveň určitú malú skupinu ľudí chcem doviesť takisto do líderstva. A tu je to, že bez tých ľudí to nedokážete. A bez toho, aby ste vy na sebe pracovali, nedokážete tých ľudí povznieť. Takže, ideme ďalej. Ľudia, ktorí dokážu podporovať druhých v ich osobnom raste, by mali mať nejaké vlastnosti. Hej? Napríklad. Za prvé, dokážu si o ľuďoch urobiť správny úsudok. Čiže majú taký nadhľad. Hej? Čiže vedia sa vcítiť do toho človeka. To sa volá, že osobná empatia. Hej? Toto keď nemáte, tak ste chladní jak ľad. Chcú vedieť o ľuďoch tie podstatné veci. Čiže nadviažu s nimi kontakt, pýtajú sa ich, pozorne počúvajú, aby sa dokázali vžiť do toho. A tak tomu môže pomôcť. Ďalej dokážu ľuďom zabezpečiť ich osobný rast. Čiže majú schopnosť učiť tých ľudí. A bez týchto schopností proste tí ľudia neporastú a vám neporastie príjem. Prečo? Ako skúste si už uvedomiť, že my sa nehráme na fazovky. Ja keď tu venujem niekoľko rokov, tak to chcem dotiahnuť do konca. Vy sa iba namosáte a potom odskočíte do inej firmy. A tam idete od nuly, od piky. Tam nikoho nezaujíma, že tu si bol na nejakej pozícii. A naivne si myslíš, že keď preťahneš tú sieť, že to bude nejak lepšie. Nic si neurobil, len si vymenil hore nadpis. Ty si zostal dubák. A dubák si skončil tu a tam budeš nula. A kým sa tam vypracuješ na dubáka, lebo si dubák, nechceš na sebe pracovať. A tí ľudia ti takisto odídu, lebo si im niečo nasľuboval a oni to nedostali. To je celé. Takže toto robia niektorí ľudia, naivní sú. Urobte si o ľuďoch správny úsud. Takže poďme na to. Všeobecná mienka o ľuďoch tvorí základný predpoklad, že to, čo si o nich myslíme, je pravda. Ale to nie je pravda. Pretože ľudia sú aj dobrí, aj zlí. A keď ja som povedal, že on je zlý, to neznamená, že on je zlý. To som si iba ja vytvoril vo svojej hlavičke taký úsudok. Čiže to je tá hlúposť, ktorú robíme my. Že porovnávame, odsudzujeme ľudí len tak, na základe môjho uváženia, lebo ja si myslím, že on je debil. Chápete? A ten človek si môže o vás myslieť, lebo tak vy sa začnete k nemu správať ako k debilovi. A ten človek si vraví, však on je debil. Takže, a ono to začne medzi vami škrípať. Čiže treba si o ľuďoch urobiť správny úsudok. Musíte si uvedomiť, že všetci ľudia sú vlastne dobrí. Len niektorí nie sú na svojom mieste. Jemu to tam nepasuje. Keď to dáte robiť bachára, tak zhora všetci na ňo budú nadávať. Hej? Pár väzňov ho bude mať rado, lebo je na nich mäkký, ale nakoniec sa im to vymstí a ešte ho zbijú. Alebo pomstia sa. Takže ono to je tak. Ľudia sú dobrí, ale nie sú na správnom mieste. A prečo sa tam dostali? Lebo sa ich nikto nepýtal. Pôjdeš sa učiť na murára. A on je už zakliatý na celý. Čiže neexistujú ľudia, sú len ľudia na nesprávnom mieste alebo malo informovaní s obmedzeným poznaním. Tak.
Takže to je ďalšia vec. Keď si dubák, tak máš obmedzené poznanie a môžu ťa dať kdekoľvek, aj na správne miesto, nevyrasteš. Každý sa chce posúvať vo vývoji a to je zákon. Proste zákon vývoja. Svet ide od nedokonalého k dokonalého. Celý svet, aj vesmír je takto postavený. Takže ty, keď sa zasekneš, že ja nejdem ďalej, tak si sa zasekol, ale ty máš aj rodinu, máš aj svoje okolie a všetkých blokuješ a brzdíš. Lebo si dubák. Ako vnímame seba, tak vnímame aj druhých. A to si aj o nich myslíme. Ak ty si zakomplexovaný červiačik, alebo taký niktoško, tak to isté si myslíš, že robíš. Alebo proste stiahneš to na seba a máš komplexy necennosti a máš svoje trable. Keď ich šíbe, tak majú trable druhý. To je celé. A čo si o nich myslím, to v nich aj hľadám. Ako sa vraví, že podľa seba súdim teba. Hej? To, čo si, keď si myslím o ľuďoch, že sú hajzlí, tak ja tých hajzlíkov vidím všade vlastne. Čokoľvek zrobíš, aha, vidíš, to je hajzlík. Nepozerám sa, prečo to urobil, ale urobil to, lebo je to hajzlík. Čo hľadám, to aj nachádzam, to platí. Keď niečo budeš hľadať, ty to nájdeš. Takže my hľadáme samých hajzlov okolo seba. Čiže jednostrannosť a obmedzenosť. Máme jednostranný pohľad na všetko, tým pádom sme obmedzení. Čo nachádzam, ovplyvňuje aj moju reakciu na nich. Jasne, že keď som na tebe skladal nejakú vlastnosť, tak okamžite sa mi to potvrdilo, sám si to potvrdím a ešte ťa aj potrestám. Potvrdzovanie našich predpokladov, však ja už som to dávno vedel. Ja som to hovoril, že on je taký a taký. Vidíte, ja už som to vedel. Čiže ono sa mu to potvrdilo, ale to si on sám potvrdil. Tej svojej obmedzenosti. Ak mám o niekom zlú mienku, tak bude aj moje správanie k nemu rovnaké. Potom aj vedenie tohto človeka bude povrchné a nezodpovedné. Pretože som dostal do štruktúry takého človeka, ja sa len stále tak kašľom na ňom. Lebo spĺňa všetky moje kritériá pre hajzlíka. A ak mám ale o ňom kladnú mienku, ak si na začiatku vytvorím, že všetci ľudia sú dobrí, ale nie sú na správnom mieste a vy na to prídete, či je na správnom mieste alebo nie je na správnom mieste, tak potom môžete byť aj dobrým vodcom. Čiže musíte si o ľuďoch vytvoriť kladnú mienku. Musíte mať rád všetkých ľudí. Viem, že to je ťažké, ale vy sa musíte vedieť odosobniť. Ale to sa odosobníte až od určitej úrovne vedomia. Čiže poznanie. Dovtedy idete podľa nášho metra. Ľudia robia to, čo vidia. Proste opakujú. Tak aj deti to robia. Ale aj veľkí, aj dospelí to robia. Presne to, čo robia druhí, to robia aj oni. Čiže rozvíjame a motivujeme, čiže ovplyvňujeme ľudí pomocou povzbudenia a vkladania dôvery do nich. Toto je dôležité. Čiže vy musíte ľudí povzbudzovať a vidieť v ňom tie dobré veci. A dôverovať mu. Od začiatku. Možno vás sklame. Chápete? Ale nezanevriem na všetkých ľudí. Sú ľudia, ktorí si vás nezaslúžia. A každý má nejaké dobré schopnosti tej vlastnosti. Akorát ich poďme na nich hľadať. Kto hľadá, ten nájde. Tak ako ste našli tie hajzlikoviny, tak nájdete aj tie dobré veci, no, lebo tam sú. Len ich musíte hľadať. Čiže ľudia majú skôr vodcu, príjmu skôr vodcu, ako spôsob jeho vedenia. Čiže ako tá ľudskosť tu víťazí vždycky. Čiže oni prijímajú vás kvôli vašej integrite, kvôli vášmu postoju, kvôli vašim názorom a to, že ich buzerujete a toto im nevadí. Oni prijali vás a vy občas aj pokefujete, keď niečo urobí zle, alebo skritizujete. Ale im to nevadí, lebo oni prijali vás. Ak majú ľudia k vodcovi dôveru, nič ich nezastaví v jeho následovaní.
dôvera a autorita, tu si musí vodca vybudovať svojim správaním, čiže konaním, hej, ale aj vytváraním vzťahov voči druhým. Čiže keď ja budem arogantný, hej, a vás budem podceňovať a ponižovať, neviem, či si vytvorím dobrý vzťah s vami. Obávam sa, že nie. Najskôr musí vodca vložiť dôveru do nich a oni potom budú tiež voči nemu lojálni. Čiže najprv musíš zasiať, potom môžeš zožať. Hej, to dôveru. Úspech je proces. To není, že a som úspech. Hej, je to proces, ktorý má svoj čas, trvanie. Rastie a vyvíja sa od jednoduchšieho k zložitejšieho. Lebo to je proces. Hej. Je to dosiahnutie nejakého výsledku, ktorý tvorí, to je ako také schodíky. Som sa dostal na tento schodík, to je ten výsledok, sme dosiahli a odtiaľ to vidím, že sú aj ďalšie možnosti a to je odrazový mostík pre ďalší krok. Hej. Čiže je to proces. A vy vlastne na tej ceste sa dozviete toľko všelijakých vecí, ktoré vám boli skryté. Čiže je to neustála cesta osobného rozvoja človeka, ako sa hovorí, je to vývoj a ten sa nedá zastaviť. To, že ty si prestal, to neznamená, že druhý nejdú ďalej. Chápete? Akorát zistíš, že si sám vzadu. Lebo ľudia idú. Čiže ty nemôžeš zastaviť alebo prestať niečo robiť, ja už mám dosť. Lebo vývoj ide dopredu. Bol si vedúci pracovník, uznávaný, prišla revolúcia, prišli počítače a tak ďalej. Ty si zastavil, ty si sa uspokojil s tým, chápeš ma. A zrazu zistíš, že ani vrátnika nemôžeš robiť, lebo tam je počítač. Že neúspech znamená, neúspech neexistuje. To, čo ty hovoríš, že ja som neúspešný, to neexistuje. To je len možnosť poučiť sa z tej prehry. A tu je taký pekný príklad o Edisonovi. Koľko tých neúspešných pokusov o žiarovku bolo? Hovoria sa, že okolo 10 000 neúspešných pokusov. Hej? Ale toho vždy nutilo vyvíjať lepšie a lepšie, až vyvinul tú fakt tú žiarovičku. Hej? A rozsvietil celý svet. Takže prehra je príležitosť začať znova a lepšie. Hej, čiže je to vlastne negatívna spätná väzba. To mi len ukazuje, že takto to nerob, skús to ináč. Chápeme? A niekoho to odradí. Ale nechápe, o čom sa my rozprávame. Rozumieš, že ty keď niečo začneš robiť a sa ti nedarí, tak to máš konzultovať so svojím sponzorom a hľadať príčinu, kde je chyba. A on na to väčšinou príde, pretože on už tým prešiel, on vás upozorní a povie, dobre, tak to rob takto, koniec. A toho to daj preč, tomu sa neviem, to je zbytočné. Aj ten ťa tam dáva dole, aj ti tam rozbije všetko. Lebo ja viem, ktoré sú tam negatívne, ale takzvaný trávičistý. Ty sa ho musíš spaviť, lebo otrávi všetkých. On má čas, on chce všetkých otráviť, on si robí svoju robotu. A keď ich otrávi, tak odíde preč a pôjde tráviť inde. A takých patkaňov sa treba zbaviť. Na to sa príde. Ak pochopia, že vy im môžete pomôcť, tak sa vám oddajú a idú s vami. Ak to raz dokážete, aj ostatní budú túžiť po takomto raste, či vy najprv musíte ísť tým osobným príkladom. Ale druhý si povedia, keď to on dokázal, dokážem to aj ja. A ideme do toho. Takže budú vás nasledovať a to sa volá duplikácia. Čiže bez tej duplikácie to nejde. A vy duplikujete tých ľudí k obrazu svojmu. Vy ich môžete naučiť len to, čo viete vy. Ľudia sú prirodzene motivovaní. To je motivácia, je v človeku tá chuť niečo dosiahnuť, dokázať, to je v každom. Akurát, viete, čo je najsmutnejšie na tých bezdomovcoch? Že to sú normálni ľudia, ktorí sa nechali otraviť rozvodom. Chápete? Niečo nevyšlo. Namiesto, aby sa zamyslel nad sebou, tak on jednoducho povedal, to je všetko na hovno, ja idem piť. Chápete? Myslím si, že to vyrieši. No a to je vlastne už, on to vzdal. Chápete? On už prestal na sebe pracovať.
Hej? Takže vy ich neľutujte. On si to vybral. On vám povie svoj príbeh o tom, ako žena všetko obrala a tak ďalej. Ale to je jeho príbeh. Keby ste si vypočuli o žene, tak to je zase niečo úplne iné. Chápete? Čiže vy neľutujte týchto bezdomovcov. A ešte mu dávate jesť, aj aby sa najedol všetko. Nie, ten človek si vybral, on to zabalil, on žiť nechce. Hej? To je zbytočná investícia. Každý chce sa mať lepšie a preto to neustále skúšajú. Raz s väčším a raz s menším úspechom. Ale skúšajú to. Hovorí sa, že však jak sa má dobre, tak čo ešte špekuluje a vymýšľa? Však pozri sa, auto má, ento má, a on ešte chce viac. To sme my. Ale to je prirodzené, to nie je niečo zlé, že ja chcem viac. To je prirodzená vlastnosť človeka. Takže ľudia, čo sa pustia do práce, proste nadchnú sa a makajú, hej? Ale potom sa zrazu nejaké pár chybičiek, nevydarených pokusov a ono ich to úplne rozhodne. Treba im ju zasa vrátiť, treba im pomôcť, preto musíte byť pri nich a sledovať ich a kontrolovať, čo sa deje, aby ste to zachytili včas. A znova, keď strátil nádej a túžbu, tak mu ho treba vrátiť a treba mu pripomenúť, aký si dal sen. Pamätáš si ešte na čas, si mi hovoril, že chceš tam chodiť niekde, si kúpiť dom v Chorvátsku a chodila tam a potom tam dožiť na staré koleno. To bol tvoj sen, nie? Už si zabudol na ne. Treba mu to oživovať, tieto veci. Pripomínať tieto sny a cieľe. Oni už zabudli, vzdali. Takže ak niekto mu musí pomôcť, toto je tá vaša pomoc. Lebo ste spolu začali s tým, že vy máte cieľ a on tiež má podobný cieľ. A zrazu on to zabalil, tak ho treba pomôcť. Toto je tá pomoc. V tomto štádiu ranom sú ľudia veľmi zraniteľní a tak ich nenechávajte nikdy samých. To ste bohužiaľ. Keď to teraz stratíš, to stratíš navždy. Buďte vždy pri nich v dobrom aj v zlom. Čo ľudí motivuje? Pocit podielu na výsledku. To je jasné. Spolupatričnosť, pocit byť pri tom, keď sa dejú veľké veci. Čiže tam napríklad v tých výskumných tímoch tam nie sú nejaké veľké platy, ale tí ľudia to robia ani nie kvôli tým peniazom, ale tí ľudia to robia, že sa podielajú na vývoji, dajme tomu nejaké vakcíny proti všetkému. Spoluúčasť na určovaní cieľov. Čiže oni veľmi radi podporia, čo spolu vytvárajú pre dobre ostatných. Ja viem, že mnoho ľudí tu napríklad je s nami preto, lebo vedia, že môžu pomáhať druhým ľuďom sa uzdraviť z chorôb, lebo on má aj skúsenosť sám na sebe a chce to odovzdávať ďalej. Vie, ako nezmyselne zomierajú ľudia okolo. Ja keď počúvam tie príbehy 41, 43 rokov, infarkty, 31, 35, proste jednoducho. A teraz to bude ešte viac. Hej, lebo ešte aj ten COVID. No, COVID nie. No, my sa to mali chrípka, ale tie vakcíny. Chápete? Takže pozitívna nespokojnosť. Hej, čo toto motivuje ľudí. Hej? Alebo pozitívna nespokojnosť. Čiže on je prirodzene nespokojný. Jemu je málo. Tam, kde je. Hej? A chcel by viac. Čiže on je spokojný, že tam robí všetko, ale má málo. To je tá pozitívna nespokojnosť. Keby bolo viacej peniazy a hľadá niekde, kde by mal uplatnenie, alebo kde by mal rozvoj zabezpečený. Lebo tam vie, že zdохne v tom stane. Ani pes po ňom nešli. Sú si vedomí nutnosti nejaké efektívne zmeny k lepšiemu. Čiže všetko sa dá nejakým spôsobom zlepšiť alebo inovovať. Preto sa nečudujte ľuďom, že chcú ísť ďalej. Ďalej, uznanie. Alebo on je nespokojný s tým, že má také a také, tak on to ide vylepšiť. To je normálne. Uznanie. Hej, napríklad, čo motivuje ľudí? Uznanie. Ľudia bažia po uznaní. Ty, keď mi dáš odmenu, OK, prepies, linie a tak ďalej, ale to uznanie, hej, keď ho, jak sa vraví, odfotíš pred naštartovanou vetrieskou, tak to je niečo. Čiže všetci ľudia túžia po odmene za prácu, ale uznanie druhých im dáva zmysel života. Čiže love zober, to je jasné, ale keď ho uznávaš, pochváliš ho pred všetkými, tak
to je viac, ako keby sa mu dalo vedieť. Jasné predstavy ľudí motivujú. Čiže ľudia sú radi, ak vedia presne, do čoho idú a čo sa od nich očakáva. Oni musia vedieť. A na to nám slúži vlastne tá naša prvá porada, kde mu máme jasne vysvetliť, kam to smeruje, kam idem ja a či ide so mnou. A keď nájdeme toho spoločného menovateľa, tak nás nikto nedostane. Čo ľudí demotivuje? Podceňovanie. Nepodceňujte nikdy nikoho. Veľmi sa stalo. Podceňovanie ničí seba dôveru človeka, seba úctu. Proste ľudia niektorí, ktorí sú, zlí, ešte raz, ktorí robia takéto veci, že podceňujú a ešte to dávajú najavo, to oni majú problém. Oni majú problém a oni si ho vršia na tom druhom. Ten jeho mindrak tým, že ho obsiera, vlastne, lebo ho podceňuje, tak ho ponižuje a sám akože vyrastá. Ale to je hlúposť. Čiže intrigy, ohováranie, vychytralo, zavádzanie, klamstvo, nečestnosť v jednaní, to všetko je manipulácia. Čiže toto sú demotivačné veci. Čiže nikdy to nerobí. Keď vidíš človeku to dobré, tak vidí v ňom toho dobrého. A on sa ním stane. Ďalej, necitlivosť. Demotivuje ľudí. Čiže roztržitosť, netrpezlivosť. Ľudia sú netrpezliví, kedy už budem lovatý. Chápete? To sú ich slova. Len vydrž. Ešte na sebe musíš hodne pracovať. Čiže ďalej, bránenie v osobnom raste. Toto sa multilevel hromí. Že sa zamlčiavajú informácie, hej? Čiže aby ma nedobehol, hej, tak proste až ich odstavujeme všelijak rôzne, hej, ľudí im odpájame. Proste toto sú také, to vlastne likviduješ seba, takto by som to povedal. Ten, kto bráni druhým v raste, tak vlastne likviduješ seba. Keď ľudia nemajú možnosť postupu v kariére, rozvoji alebo vzdelávaní, že ho blokujete, že ho nepozývate a tak ďalej. Vidíte, ja pozývam všetkých, nikoho, aj tí, čo by tu nemali sedieť, ale pozývam. Dávajme ľuďom šancu. Vy nikdy neviete, čo v tom človeku sa zapáli po takomto seminári. Ďalej, neférové jednanie, nedodržiavanie slova, neplnenie sľubov, záväzkov a nedochvíľnosť. Keď chodíte neskoro. Zmeny vopred dohodnutých pravidiel počas práce. Čiže keď sa na jednej strane sme vraveli, že nič nie je večné, že treba aktualizovať niektoré veci časom, ale takisto nerobí dobre, keď sa urobia zmeny. A keď idete urobiť zmenu, tak ju treba vysvetliť. Poviem príklad. My sme zaviedli nejaké pravidlá, ale sa ukázalo, že ľudia sa vezú. Žijú z podstaty. Takže ich to nemotivuje a druhých to demotivuje. Tak sme upravili pravidlá napríklad na ten trip. Eurotrip alebo na tie bonusy vlastne. Aby to motivovalo aj tých druhých. Lebo tí starí už vedeli, že jeho ľudia mu urobia body a on nemusí robiť nič. A on sa mu to počíta ako vlastné body. A on už nič nerobí a ešte vykrikuje, že nemusíš nič robiť a stejne nič robiť. To je motivačné preklad. Pre aktívnych ľudí alebo pre pasívnych. Tak budete vytvárať pasívnych ľudí. Takže takto. Ďalej. Dôležité veci o ľuďoch, ktoré musíte vedieť. Ak chcete s ľuďmi pracovať a budete ich vzdelávať, ale toto neviete, tak budete narážať na problém. Takže zapamätajte si, že každý človek sa cíti byť užitočný alebo chce byť užitočný. Proste neexistuje človek, ktorý chce likvidovať, zabíjať, vraždiť. Každý prahne po uznaní, po priateľstve, po láske, po úspechu. Každý. Neexistuje človek, ktorý neprahne po niečo. Každý potrebuje a odpovedá na povzbudzenie. Čiže každému robí dobre, keď ho budete povzbudzovať.
Naopak, keď ho budete podceňovať, ponižovať, tak tomu nerobil. Povzbudenie to je ako kyslík, hej, životodárny pre našu dušičku. Hej. To proste niekto ťa pochváli, povzbudí ťa a ty prídeš domov taký úplne by si lietal. Hej. Takže, lebo niekto si všimol, že robíš niečo dobré. Alebo že niekto si ťa vôbec všimol. Na prvom mieste musia byť vždycky ľudia. Hej. A preto ich chválte. Keď nemáš čo povedať, nepovedz nič. Chápeme? Čiže neponižuj, nebuď ironický, proste nepovedz mu nič. Ale toho to pochvál. Jeho to bude nemať, že jeho nikto nechválil, tak urobí niečo a potom ho pochvál za tú dobrú vec. Čiže tým pochvalovaním ho neustále posúvate dopredu. Tak. Ďalej. Manipulácia. Ovplyvňovanie zvonka za účelom môjho osobného prospechu. To sa volá manipulácia. Že zvonka ovplyvňujem, aby mne lepšie bolo. Čiže manipulujem s ľuďmi. Motivácia. To je ovplyvňovanie zvonka, ale zvonka ako nejde to z teba, hej? Ide to od niekoho iného, hej? To je to zvonka, hej? Čiže motivácia, ovplyvňovanie zvonka za účelom spoločného prospechu. Čiže ty máš cieľ, ja mám cieľ, hej? To už je motivácia. A inšpirácia, pozor, to už nie je zvonka, ale človek sa sám aktivizuje a motivuje na základe vnútornej túžby a vnútorných hodnôt, ktoré uznáva, ale aj vlastných snov a cieľov. Čiže inšpirujem sa ja a ty ma môžeš motivovať. Ale ty ma nebudeš manipulovať. Chápeme? Manipulácia, motivácia, inšpirácia. Inšpirujem sa ja na základe vnútorných hodnôt, integrity a tak ďalej. A hlavne, že mám svoje sny a cieľe. Dôležité otázky, ktoré si treba položiť. Som dobrý poslucháč? Dokážem rozpoznať aj viac, ako bolo povedané slovami? Záleží mi na tom, aby som si ich vypočul, rešpektoval a rozumel im. Aká je najsilnejšia stránka daného človeka? Čiže toto si povedzte. Nie aká je najhoršia stránka, najslabšia, a za toho budem kresať a dávať dole. Ale aká je najsilnejšia stránka? No a potom na tom pracujem. Čiže je dobré, ak sa človek dostane na svoje miesto, kde najlepšie využije svoje danosti. Hej. Takže keď tvoríš nejaký tím, tak tam daj aj takého rypáka, daj tam aj takého stmelovača, daj tam aj takého nejakého analytika, aj ťačika, hej. Daj tam proste, aby sa pekne vzájomne doplňali. Lebo vy si vytvárate svoj tím a dávate tam takýchto ľudí. A každý človek, keď ho dáš, keď aj ťaka dáš, aby určoval áno, má áno, nie, tak on sa v tom vyzná. Čiže daj ho, aby tvoril nejaké pravidlá hry a podobné veci. Takže každému dajte to, v čom je dobré. Vyniknúť. Človek, ktorý nie je na svojom mieste, sa javí ako zlý. To sa dávno ukázalo, že nebol dobrý skladník, pretože alebo predajca. A nakoniec ho dali do skladu a proste ten sklad skvétal. A ten človek sa ukázal ako geniálny. A išiel hneď po tej kariére. Takže, ale nebol s neho dobrý obchodník, každý mu nadával. Proste jednoducho to nebola jeho parketa, tam nebol na svojom mieste. Takže aj vy, keď budete robiť si svoj tím, vyskladávať, tak niekto napríklad bude dobrý lektor, lebo má danosti, tak ho dáme za lektora. Niekoho zase dáme za kontrolora, lebo to je taký rypak, hľadač chýb a podobné veci. Hej? A on nám nájde chybičky všetko, textov a tak ďalej, úžasne. Čiže každému dajte tú jeho parketu, v čom je dobrý. Čiže tu akože zlú vlastnosť oproti druhým, rada chyby na každom, tak využijete a dáte ho ako korepetitora robiť. Nemu nebude nič. Ďalej. Nebojte sa premiestniť ho, ak cítite, že to nie je jeho miesto.
Tak ho dajte na inú pozíciu. Tak, ďalšia otázka. Ukázal som človeku, čo môže našim vzťahom získať? To je dôležitá otázka. To sa má všetko robiť na prvej porade. Čiže oni by mali pochopiť, z čoho to budú mať. Ten profit. Výsledkom by mala byť rovnováha medzi tým, čo očakáva, aby získal, a tým, koľko do toho investuje. Času, energie, peniaze. A čo z toho získa. A on to musí vedieť. Keď zasadíš 10 marhulí, tak budeš mať toľko ovocia. Myslím stromčekov. Keď zasadíš viacej, tak dostaneš také množstvo, že to budeš musieť aj predávať. To ani nezjete celá rodina. Čiže už je to biznis. Tam to bolo iba na užívanie. A tomu nedáva zmysel. Ale ako náhle vidíš, že sa dá, tak ide robiť. Mám schopnosť konfrontovať druhých, pokiaľ to môže priniesť užitok. Je to niekedy nepríjemné, ale treba urobiť konfrontáciu človeka s daným problémom. Proste nebojte sa toho. Poďte do konfrontácie. Netreba s tým otáľať a okamžite ho zapojte do práce. Ale tak sa dozviete, čo je v ňom. Čiže dajte mu úlohy. Na začiatok. Daj mu úlohu. To je konfrontácia s tým, ako to myslí vážne. Daj mu úlohu, daj mu tomu robíš menný zoznam dotedy. Takto sa to robí, tu máš video, ideš. A ideme na to. Tá konfrontácia je jedno, ukáž, čo máš. Čo si bude. No a tam ukáže taký zdrav papiera a tam ešte od záchodu na to robil. Takže to už vidíte, jak ten človek pristupuje k tomu. Tak s tým asi ťažko budete podnikať. Čiže pokojne mu zadajte úlohy a potom ich skontrolujte, ako ich plní. Aby ste vedeli, na čom ste. Keď nebudú vedieť plniť takéto malé veci, čo myslíš, sa pustí do nejakých veľkých vecí, ako je napríklad vzdelávanie, alebo takéto, nebude to robiť. Keď nevedel urobiť ani menej zoznam. Zapomeňaň. Čiže to je tá konfrontácia. Aby ste sa nerakali toho slova, že konfrontácia, že to je niečo proti. Nie, ty jednoducho ho zapoď. Ako viesť kritiku ľudí? Takže robte to vždy súkromne, nie verejne. Berú si to totiž veľmi osobne a vy ich vlastne zraňujete a zosmiešňujete v očiach druhých a ponižujete. On to tak cíti. Ďalej, urobte to čo najskôr a nečakajte, že to prejde samo. Pozor, hodne ľudí to robí chybu. A že on čaká, však to sa nejakým spôsobom vyvrbí. Hej? Ale nie, on sa nevyvrbí. On vyvrbí vás. No on už je rozhodnutý, že nechce byť, on už kope. Hovorte vždy o tej jednej konkrétnej veci. Hlavne neodbiehajte. Čiže bavíme sa o tomto. O obchodnom rozhovore. Alebo o kontaktoch. A neutekaj, že ten robí tamto a tamto ho si videl, že robí toto. Nenechajte sa rozprávať. Doriešme túto vec teraz. Keď niečo poviete raz, netočte to do kolečka. Raz mu to povedz a padne. On vie, že to je nepríjemné, ale keď mu budeš stále pripomínať, tak ťa znenadí. Zaoberajte sa iba tým, čo je človek schopný zmeniť. Čiže nedávajte mu neriešiteľné veci a vy veľmi dobre viete, že daj jednu vec, nech sa zbaví tohoto zlozvyku. Až sa zbaví tohoto zlozvyku, tak poďme riešiť ďalší zlozvyk. Postupným odstraňovaním sa z neho stane iný človek. Vyhnite sa sarkazmu, ironii. Dôvodom vášho hnevu je vždy konkrétny čin a preto osobne neútočte na človeka. Ty si zlý. Dieťa ti povie, ty si zlý. Ale on nie je zlý. On iba urobil túto vec zlé. Chápete? Tá vec, ktorú si urobil s tebou, nič nemá. Ty si dobrý chlapec. Ale toto už nerobil. A vysvetlíte mu prečo. Lebo ja to mu začneš rozprávať, že ty si zlý a robíš len vždycky, slovo vždycky robíš len to zlé. Tak práve ste si urobili nepriateľa na celý život. Vyhnite sa slovám vždy a nikdy. Inak sa začnú brániť. On vás chytí za slovíčko, jak to, že vždy? A minulé, čo som spravil? Pokiaľ to bude možné, postavte kritiku na otázku,
alebo na návrh. Hej? Ten príklad. A musíš to stále robiť. Musíš stále tomu bratovi chytať ucho, keď mu to nerobí dobre. Poznáš zlaté pravidlo. Nerob druhému to, čo nechceš, aby robili teba. Proste otázkami. Vtedy si to uvedomí. Alebo máš návrh. Čo keby si odteraz robil takto a takto? Ak to dokážeš robiť týždeň, možno bude zložitá. Ďalej. Neospravedlňuje sa, že ste sa pre konfrontáciu rozhodli. Hej? Vy ste ho museli urobiť, aby sme sa mohli posunúť ďalej. Takže prepáč, vieš, ja žiadne prepáč. Proste jednoducho, urobíš to takto. Ak nie, musíme sa rozlúčiť. Koniec. A rovno mu to povieš. Keď neurobíš, viem, na čom som, asi, že to nechceš robiť a nájdem si iného. Koniec. Ja si niekoho nájdem, koho dovedem tam, čo sme sa dohodli. Lebo ja to viem, ty to nevieš. Nezabúdajte najskôr pochváliť kvality človeka. Vždycky, keď kritizujete niekoho, tak najprv mu povedzte, že on je vlastne dobrý v podstate človek. Hej? A len táto jedna vec nebola dobrá. Že on ako človek je v pohode. Hej? Ale túto vec nemusel robiť. Čiže to by mal byť taký sendvič, že najprv ho pochválim, potom ho skritizujem a potom ho znova pochválim a pevne verím, že keď to takto urobíme, tak zasa budeš tam, kde si chcel byť. Hej, čiže taký pochvála, kritika a pochvála, že to bude všetko dobré. On sa ho to tak nedotkne. Ako poskytnúť ľuďom správnu pomoc? Ono sa to dokonca môže voči tebe obrátiť. Keď to urobíš zle, budeš necitlivý voči nemu, naložíš mu, tak ho zjaždíš jak Alika, tak v podstate si nič nevyriešil za prvé, akorát si zrobil nepriateľa na celý život. A on sa ti odvďačí tým, že ťa začne ohovárať a začne ti robiť na schvál. Ako poskytnúť ľuďom správnu pomoc? Za prvé, že budete využívať ich silné stránky, v čom sú dobré. Hej? Čiže mnohí najschopnejší ľudia v organizácii nikdy nevyužijú všetky svoje možnosti a venujú sa tým veciam, v ktorých nevynikajú. Čiže viete, taký ten stred, to vlastne sa dostanete do takého priemeru. Ale my nepotrebujeme priemer, že budeš odstraňovať všetky svoje chyby, v čom nie si dobrý. Že napríklad nie som dobrý v španielčine, tak ja sa nebudem teraz učiť španielčinu, lebo ja sa chcem naučiť zarábať peniaze. Nechcem ísť do Španielska, otvárať si polobečku. Ale po anglicky v tom som dobrý, tak sústredím sa v angličtine. Z toho plynie vlastne taká prievernosť, keď odstraňuješ svoje slabé stránky. Ale to je na nič, ja nepotrebujem dokonalého človeka, taký neexistuje. A keď máš talentové dispozície na niečo, tak rozvíjaj tieto talentové dispozície. Napríklad si dobrý spevák, tak, ale nevieš ani zašrobovať túto skrutku do dreva. A keď ho aj zašrobuješ, tak potom máš vždy takú PN-ku na 14 minút, sa dorežeš. Takže nenechávajte ho robiť manuálnu prácu, nechajte ho spievať a rozvíjajte ho v speve. A bude z toho vynikajúci spevák. V tom bude zarábať veľké peniaze a zaplatí si ľuďom. Nepýtajte sa, že či je lojálny, či chodí pravidelne do práce, ale pýtajte sa, je úspešný v tom, čo robí. Čiže inými slovami, ako si plní úlohy a s akým efektom. Na to sa pýtajte. To je zastaralý názor, že keď chodí do roboty vždy 15 minút pred, a 10 minút po, že to je najlepší pracovník. Pozri sa, čo tam robí. Tých 9 hodín. Ďalej. Musíte im dať seba. Čiže musíte sa odovzdávať. Ako sa vraví, najprv musíš dať, potom môžeš brať.
Čiže majte radi všetkých ľudí, ale seba dávajte len 20%, podľa Paretovho zákona. Len tým, ktorí si vás zaslúžia. Povzbudzujte väčšinu, osobne učte iba toho, čo si to zaslúžia. To by ste sa zničili, keby ste pracovali so všetkým. Čo robíte, musíte robiť naozaj pre ľudí. Čiže ak niečo robíte, tak nech to je pre ľudí. Oni chcú, aby ich niekto oceňoval a nie robil na nich dojem a vyťahol sa. Mne sa veľmi páčia niektoré tie prednášky, ako tam seba vykresluje v tých najkrajších farbách, aký je dokonalý, vynikajúci, čo všetko v živote dosiahol. Ale koho to zaujíma, aký je on geniálny? Čo zaujíma vás najviac? Kto zaujíma vás najviac? No? Na kom vám najviac záleží? No? No na mne, nie? Chápete? Ty nehovor, aký si krásny, aký si dokonalý, perfektný. Povedz mi, aby ja som bol taký. Ako čo mám urobiť? Chápete? Mňa zaujímam iba ja na prvom mieste. Tak ty mi nerozprávaj, aký si ty dobrý. To ma nezaujíma. Sa choď chváliť tam do krču. A celá prednáška je na tom postavená, aký on je to dobrý. A čo ja? Pre koho je tá prednáška? Pre teba? Neviem, či mi rozumiete. Tak nechoďte na to prednáška. Vyhoďte peniaze. Tak. Čiže oni chcú, aby ich niekto oceňoval. Nie, aby na nich robil dojem. Aký je on super. Chcú byť dôležitými ľuďmi a nie hračkami pre iných. Dajte im šancu na úspech. Čiže to je tá šanca. Aj to tak podajte. Toto je tvoja šanca na úspech. Hej? Čiže vytvárajte výbornú pracovnú atmosféru, kde si každý môže povedať, čo chce. Hej? A to nás posúva. Hej? Podporte ich, aby mali správne nástroje na prácu. Hej? Čiže materiálno-technické zabezpečenie. Sústavný program osobného rozvoja, napríklad e-learning. Toto im dajte. Poukážte na to. Hej? Výborných ľudí na spoluprácu. Vytvorte nejaký tím. Hej? To môžete všetko, to je vo vašich schopnostiach, vo vašich rukách. Hej? Lákavú predstavu, napríklad vytýčiť hodnotný cieľ. Hej? A ísť si za tým. Potom. To je tá šanca na úspech, že aj on môže uspieť. Aj on, komu všetci hovorili, že ty to nikdy nikam nedotiahneš. A zrazu niekto mu ponúka, že to môže dotiahnuť nechce. Nepôjde s vami, pôjde. Princípy osobného rastu. Tak. Rast je dlhodobá záležitosť. To není beh na krátku tráč, že vyrastieš a to sú také tie superstar, čo sú. Behom jedného roka proste si vo všetkých médiách ani nevieš, čo sa deje. A zrazu niekto povie, že si geniálny, že si fantastický, čísla máš a všetko a posúvajú ťa ľudia, milujú ťa, chodíš na všelijaké recepcie a potom ani pes po tebe neštípa. Lebo už máme novú hviezdu. To je rýchlo paška. On sa iba dostal niekde, to bola tá šanca. On dostal tú šancu, ale keď ďalej nebude na sebe makať, ani pes po tebe neštípa. Čiže dlhodobá záležitosť. Je to proces hľadania tých správnych ľudí. Čiže v našom prípade. Chápeš, ty máš hľadať tých správnych ľudí, s ktorými pôjdeš za svojím cieľom. Čiže, ale to bude trvať, kým z tých správnych ľudí vytvoríš tých lídrov a manažerov. Potom ich trpezlivo musíš pripravovať, aby si dokázali splniť svoje ciele. To je tvoja úloha. Zabezpeč, aby on takisto rastol. Nie, že ja budem rásť. A oni čo? Odídu. A potom spadneš aj ty. Rozvoj človeka trvá zhruba 5 až 7 rokov. Chápete, aby z toho zlých návykov sa stali tie dobré. Na celej škále. Takže to trvá 5 až 7 rokov. Bohužiaľ, neurobíš to skôr. Takže a samotný úspech prichádza až po 10 rokoch. Uvedete si. Prvých 5 rokov sa iba orientuješ.
Ale po tých 10 rokoch prídu to ovocie. Za druhé, schopnosti ľudí sú základom úspechu. Čiže ty musíš veriť v schopnosti druhých ľudí. Ide o schopnosť presvedčiť ľudí, aby druhým pomáhali tým, že využijú všetky svoje schopnosti a silné stránky. Že ich zmobilizuješ tých ľudí, poukážeš, v čom je dobrý a potom to budeš trénovať. Ty budeš napríklad robiť tréningy. Toto je tvoja výborná vlastnosť. Ty sa veľmi dobre vnímavo počúvaš a tak ďalej, budeš robiť konzultácie. A tak ďalej. Čiže vy im nájdete tú parketu. Takže vytvoríte správne vzťahy, naučiť ich vychádzať s ľuďmi, toto je veľmi dôležité. Povedať, že to je debil a odísť a vyraziť sa, to už dneska dokáže. Priznať si chybu, chápete, že urobil som niečo zlé, prípadne sa ospravedlniť a neobviňovať hlavne za všetkých druhých. Za všetko druhých. Lebo to vláda, to strana, to ministerstvo a všetci sú zlí, len ja som najkrajší. A všetci mi blíži. Vedieť vychádzať s rôznymi typmi ľudí sa musíš naučiť a to sa učíme postupne. Nikto učený nespadol. A hlavne počúvať ich názory a konfrontovať si to samozrejme. A nenápadnou formou ich pretvárať. Každého ináč. Vnímavosť a takt. Čiže vytvárať dobré medziľudské vzťahy. Lebo sa stretnete s rôznymi ľuďmi a vy ich dávate dokopy. Budete aj robiť takzvaného sudcu. Ale keď jedného odsudíš a druhého pochválíš, tak máš okamžite jedného nepriateľa. A ten čo bude robiť? No mu to bude vrácať. Takže pokojný, sebaistý, nie náladový a výbušný. Tak, ideme ďalej. Buďte vzorom, podľa ktorého sa ostatní budú riadiť. Lebo oni vás budú nasledovať. Kedy vás budú nasledovať? Keď budete robiť stále to, čo aj hovoríte, že tam nebude rozkol. Čiže ľudia robia presne to, čo vidia u druhých, čiže duplikujú. Ideme na to. Akcia a výsledok. Urobím to ja. Výsledok? Som vzorom. Urobím to ja a vy sa budete dívať. Vyučujem. Urobíte to vy a ja s vami. Kontrolujem. Urobíte to vy. Dostali ste sa o krok ďalej. Už je samostatný. Už ho poveríte a že budeš robiť. Lebo viem, že to budeš robiť. Urobíte to vy a niekto sa bude dívať. Duplikujete. Čiže mysel ľudí mení viac to, čo vidia, ako všelijaké argumenty. Aj keby boli čo najrupolatnejšie. Stále ten človek sa pozrie a vidí. A tie keci pindy na indi. Na štvrté. Vedte ľudí tým, že sa budete dívať na svet ich očami. Čiže vy už máte oveľa viac vedomostí a skúseností, ale skúste sa znížiť na jeho úroveň, ako asi on vidí svet a takto sa s ním rozprávajte. Ľudia si myslí, že ich problémy sú tie najväčšie, že ich deti sú najchytrejšie, že ich vtipy sú najsmiešnejšie. Chyby by mali byť prehliadané, lebo však chybička sa rodí, nikto nie je dokonalý. A preto by sme mali na každého pozerať tak, ako pozerajú ľudí. Pozadie danej osoby, pozrite sa na jeho pozadie, keď chcete hodnotiť človeka, tak sa pozrite na jeho pozadie. Vymyslím tým zadom, hej? Čiže jeho background, hej? Ďalej, jeho temperament, hej? Osobnú istotu, hej? Ako vytvára vzťahy s ľuďmi. Čím je motivovaný. Hej? A otázka, stojí mi ten človek za to, aby som s ním strácal čas a energiu? Čiže preložím to na druhú. A
chlapec, ktorý je z také rozbitej rodiny, nejakej asociálnej rodiny. To je jeho background. Čo vás napadne vždycky? Veľké množstvo negatívnych návykov. Ďalej. Výbušný, jak sračka vybuchne vždycky, že niečo mu povieš, ako len sa rozčuli, to je taký cholerik typický. Ďalej. Nemá sebavedomie žiadne, čiže žiadna istota osobná. Ďalej. Vzťahy veškeré žiadne, s každým sa pohľadá a je maximálne premotivovaný. Strašne chce. Bude s ním robiť. Vedno sú ďaleko lepšie. Čiže ty si vyberáš, s tým budeš robiť. Chápete? Čiže nerobte. Nestojíme za to. Strašné množstvo energie a veškerý výsledok je niekde vo hviezde. Pri jeho povahe cholerickej asi ťažké. Dobre. Skôr než vodca začne ľudí zdokonalovať, musí sa im venovať. Keď sa nebudeš starať o ľudí, oni sa postarajú sami. Ak chcem vyžadovať podporu, musím sa im venovať. Počúvať ich, venovať im pozornosť a tak ďalej. Vidieť v nich plnohodnotného človeka, ktorý si chce splniť svoj cieľ. Toto je veľmi silná veta. Hej? Čiže v každom musíš vidieť plnohodnotného človeka, ktorý si chce splniť svoj cieľ. A ty si tu nápomocný. Ak to má, túto vlastnosť, ideš s ním do toho. Za ďalšie, pri tom osobnom raste, dobrí otcovia hľadajú príležitosť k zdokonaľovaniu ľudí. Pri každej príležitosti treba ľudí pochváliť a dať im uznanie, že sme si už povedali, ak je tá príležitosť. Nie, že budeš chváliť, budeš pochváľovať. Pochváľovačov nemajú radi. Nie zvyšovať si sebavedomie tým, že im znižujem sebaistotu. A najväčší potenciál pre rast organizácie spočíva v raste vašich ľudí. Čiže ak chcete, aby vaša firma rástla, tak musia rásť vaši ľudia. A vy rastete spolu. Takže bez nich to nejde. A kto ich to má naučiť? Takže ľudia sú najväčším aktívom vašej firmy, je to tá najvyššia pridaná hodnota. Čiže vzdelávanie ľudí je najvyššia pridaná hodnota. To si uvedomte. Nič sa nepohne, dokiaľ to neurobia oni. Keď to budeš robiť za nich, tak vlastne on čo? Pohodlne práve si vytvoril ďalšieho lenivca. Keď ty prestaneš, on nerobil ani nezačal, takže už vôbec nezačal. Takto som sa díval na teba, jak mu robíš to. Prieskum v Amerike ukázal, že až 85% zamestnancov by dokázalo pracovať oveľa viac, ale nechcú. A polovica by dokázala zdvojnásobiť efektivitu, keby chceli, ale nechcú. Čiže to je to zamestnanie, ktoré ho demotivuje. Nech robím, čo robím, furt dostanem ten istý plat. A keď robím naviac, tak druhý sa mi ešte smejú, aký som bol. Čiže to je tá demotivácia. Čiže v podnikaní je to zase niečo iné. Ver ľuďom a oni budú veriť tebe. Pristupujú k ním, ako keby boli veľkí a oni rastú. Čiže toto je jedna krásna veta. Čiže musíš dôverovať ľuďom a musíš mi vidieť ich velikánov. A oni sa nimi stanú. 5 stupňov vzdelávania. Zblížime sa k záveru. Som vzorom. Čiže predstavujem úlohy a ostatní ma pozorujú. Som radcom. Robím úlohy za pomoci asistenta, ktorého učím a vysvetľujem ako na to. Som monitorom. Študent robí úlohu a ja asistujem a opravujem a povzbudzujem ho. Čiže sledujem ho. Ďalej motivujem. Nechám študenta robiť samostatne, povzbudzujem ho, až dokiaľ nie je úplne samostatný a dokiaľ nedosiahne. A za piaté, rozmnožujem sa. Teraz moji bývalí študenti učia druhých a to je duplikácia. To je to, čo môžete vy dosiahnuť alebo spustiť tento proces. Čiže vychovať si samostatných učiteľov. Vtedy príde ten úspech. Až vy si vychováte svojich učiteľov, ktorí už bez vás budú učiť. A to je tých 5 a 7 alebo 10 rokov. Potom už sa to vezme.
Potom už platí to, čo hovoria tí veľkí lídri. Ja už len chodím na prednášky, ja už v podstate nič nerobím. Chápete? Ale niekto musí robiť. Ja robím zasa iné veci, hej. Ja motivujem, chodím, hej, robím prednášky, učím. To už je tá práca o inom. Tak. Ale stále je to. len o inom. Tak. Nikdy to není tak, Iná náplň. že si Tak. vyloží nohy. Takéto veru. Demotivoval všetko. Presne. No. Nakoniec ich povorím s odpovednosťou. Haló, keď ich naučíte, čo majú robiť, tak ich poveríte právomocami, ich dáte právomoci, zodpovednosť im dáte, nech sa páči, starám sa o nich, a aj povinnosťami. Lebo všetko má svoje plusy a minusy. Aj práva, aj povinnosti. Takže to je vlastne všetko z mojej strany.